fyzik. Už dobrých 13 rokov robím časticovú fyziku, väčšinou v zahraničí. Teda začal som na Matfize, kde som skončil 2002 na katedre teoretickej fyziky. A odvtedy, v podstate už vtedy som bol jednou nohou v zahraničí a odvtedy už som obidvoma nohami v zahraničí. No tak pre mňa to bolo jasné, ja som vyšiel ako asi veľa ľudí z prostredia korešponečných seminárov, to znamená, ja som snáď robil korešponečný seminár od 6. ročníka na základnej škole, takže ja som v podstate, kým som skončil všetky matematické triedy na gymnáziu a tak, a napriek tomu, že som nebol z Bratislavy, tak nebol veľký výber pre mňa, bolo v podstate matematika a fyzika, keďže to boli tie korešponečné semináre, tým som žil. Podľa mňa Matfiz, tak poprvé je to škola, kde som viac menej už poznal spolužiakov dlho predtým, pretože všetci z korešpondenčných seminárov sme sa tu stretli, takže vlastne partia sa vytvorila behom prvých 5 minút a behom druhých 5 minút už sme boli niekde pod intrakmi na Kofole. Takže ako študentské časy a Matfiz to bolo úplne super, tých 5 rokov by som si nenechal zobrať. Takže, a Matfiz všeobecne aj okrem tej partie, časom som pochopil, že aký dobrý smer som si vybral, aj aké šťastie som mal na dobrých učiteľov, takže vlastne mi to ďalej pomohlo veľmi. Ja som bol veľmi spokojný s výberom diplomovej práce, ktorú som si tu našiel v nejakom 3. ročníku a potom v 4. ročníku prišla možnosť sa nejako hlásiť do Rakúska. A nakoniec sa mi to nejako podarilo dostať sa na semester von, takže v 5. ročníku som mal zimný semester v Rakúsku, kde som zrazu precitol, lebo som videl, čo sa tam robí a aké veci sa tam dajú dozvedieť oproti Matfizu, že život Matfizom nekončí. A tým pádom vlastne som od toho okamihu som sa snažil dostať do zahraničia a tým, že som v tom Rakúsku už ten semester bol, tak sa to ľahšie zháňalo, takže behom toho semestra som si vlastne zohnal doktorát v Rakúsku, na ktorý som vlastne hneď potom po skončení Matfizu prešiel. No a či mi pomohlo to, čo som sa naučil na Matfize? Áno, veľmi. A myslím si, že všetko, čo akože výučba na Matfize je kľudne porovnateľná s inými vysokými školami. Akože bol som na viacerých a so všetkými, kde som zatiaľ pôsobil, je to, čo sa minimálne na fyzike tu viem hodnotiť, tak čo sa na fyzike človek dozvie tu, je veľmi dobre porovnateľné s tým, čo sa dozvedia iní ľudia v Francúzsku, Nemecku, Rakúsku. Je dobre si zohnať nejaké skúsenosti zvonku, aby človek videl, ako sa to robí inde. To som mal, ako som hovoril, som bol v semestre vo Viedni, ešte predtým som bol v CERNE na leto ako študent, takže myslím si, že ja osobne by som nič nemenil. Rozhodne by som nemenil žiadnych prednášajúcich. Tí boli úplne skvelí až do 5. ročníka. A tým pádom asi by som si to zopakoval znovu. Kľudne aj zajtra. Pre študentov ja si myslím, že keď sa človek dostane na Matfiz, tak je to istá známka toho, že to, čo chce študovať, zaujíma, lebo na Matfiz väčšinou človek nejde kvôli vysokému zárobku alebo čomukoľvek inému. To znamená, že ten talent v podstate v každom je a to, že už je na Matfize, ten talent sa nejak v podstate samospádom bude rozvíjať tým, že človek chodí na prednášky a na tie skúšky. Čo si treba uvedomiť, vzhľadom na treba z kariéru možnú neskôr, je, že talent sám nestačí, že kým do toho nepôjde tá tvrdá práca, tak na konci nemôže byť nejaký úspešný výsledok. Skrátka, samotný talent alebo samotné to, že som dobrý a som lepší ako ktokoľvek iný, často nestačí. To znamená, že keď človek trebárs sa chce presadiť v zahraničí, tak musí vlastnou aktivitou si tie miesta nájsť, vlastnou aktivitou zistiť, kontaktovať ľudí, naučiť sa jazyky a tak ďalej, a tak ďalej. To znamená, že to, akože tým talentom a čistým časom na Matfize to vôbec nekončí, len to akože má začínať. Samozrejme, nevravím, že človek má stráviť celý čas nad knihami, to som nestravil ani ja, ale časom ku koncu štúdia, ako človek pochopí, že čo by asi chcel robiť, tak treba sa do toho vložiť patrične a nerezignovať a skúšať zháňať ďalej a ďalej.